Toto je presne ten dôvod, prečo by ste mali svoje deti okamžite vymazať z Robloxu a kontrolovať, čo robia na sociálnych sieťach. 17-ročná Hailey Busby pochádzala z Indiány a bola študentkou predposledného ročníka strednej školy. Priatelia a rodina ju opisovali ako bystrú, veselú a plnú života. V januári tohto roku Hailey skoro ráno odišla z domu, pretože sa plánovala stretnúť s mužom, s ktorým sa zoznámila na internete. Tento muž, ktorým si Hailey písala, mal 39 rokov a zoznámili sa na platforme Roblox. Hneď ako si Haileyni rodičia uvedomili, že je preč, nahlásili jej zmiznutie na polícii. Pôvodne ju evidovali ako dieťa na úteku, no klasifikácia sa rýchlo zmenila na ohrozenú, nezvestnú maloletú osobu. Polícia zistila, že v skorých ranných hodinách parkovalo pred jej domom auto, ktoré vystopovali k mužovi menom Tyler Thomas. Bolo to práve v čase, keď Hailey odišla z domu. Keď polícia s Tylerom hovorila, tvrdil, že sa s Hailey skutočne stretol, ale neskôr ju vysadil pri krajnici cesty v Ohio. Vyšetrovatelia prehľadali jeho vozidlo aj nehnuteľnosť, ktorú mal v krátkodobom prenajme, a v Tylerovom telefóne narazili na nevhodné fotografie a videá Hailey. Polícia obkľúčila Tylerov dom a policajti začali obchádzať susedov s otázkou, či nemajú záznamy z bezpečnostných kamier, pretože boli presvedčení, že Tyler má so zmiznutím Hailey niečo spoločné. A tak 1. februára Tyler nakoniec zaviedol vyšetrovateľov k rozštvrtenému telu v Ohio, ktoré patrilo Hailey. Tyler bol zatknutý a momentálne sa nachádza vo väzbe s kauciou stanovenou na $1,5 milióna. A nezabudajte na like, follow a komentár, keď máte radi podobné true crime príbehy. Love you, bye!